6. apríl je Svetový deň stolného tenisu. Prvýkrát sa tento deň slavil v roku 2015. V roku 2018 sa do Svetového dňa stolného tenisu zapojilo prvýkrát aj Slovensko. Žiarčania zareagovali okamžite a 6. apríla usporiadal stolnotenisový klub MŠK na jednotke turnaj detí základných škôl z okresu Žiar nad Hronom. Je tu 42 detí z toho druhého stupňa a 18 detí z prvého stupňa. Takéto súťaženie vlastne už dlhodobejšie absentuje v našom okrese, nakoľko tých záujemcov o ten stolný tenis po tých dedinkách a okolo tých školách nie až tak veľa, nemajú také podmienky, ani nie sú vás v podstate registrovaní, tak som sa podujal na takýto projekt, ktorý vypísal Slovenský stolnotenisový zväz v rámci tohto Medzinárodného svetového dňa stolného tenisu. Projekt bol úspešný, celkovo sa v rámci Slovenska prihlásilo 15 projektov a my sme vlastne boli jedni z tých vybratých, ktorí dostali aj finančnú dotáciu na tento projekt. Čiže musel to byť turnaj, ktorý je zorganizovaný presne v ten deň, keď je ten Svetový deň stolného tenisu a to je dnes 6.4. Turnaje sa zúčastnili okrem neregistrovaných hráčov aj členovia domáceho klubu. Rozdelili sme ich do skupín. Systém je taký, že na začiatku hrajú každý s každým v skupinách štvorčlených. Zo skupiny postupujú prví dvaja a v ďalšom kole je už vyraďovací systém, tzv. KO systém v pavúku. Hrá sa o prvé tri miesta v každej kategórii. Svetový deň stolného tenisu pritiahol deti k tomuto športu. O to, aby sa zvyšil záujem detí o stolný tenis, sa žiarsky klub snaží dlhodobo. Ja som mal za cieľ rozbehnúť od budúceho školského roku tzv. Ligu základných škôl, to znamená súťaž v trojčlenných družstvách. Osobne som navštívil priebehu minulého týždňa všetky tieto základné školy v okrese Žiar nad Hronom. Takže väčšinou bol záujem o takéto nejaké podujatie. Čiže uvidíme do konca mája, aby som chcel spracovať nejaké propozície a potom podľa počtu prihlásených spravíme nejaký systém súťaží medzi týmito školami v súťaži družstiev žiakov. Členovia žiarskeho klubu už v skupinových bojoch dokazovali, že sú skúsenými hráčmi. Kto vie, možno svojimi výkonmi inšpirovali aj doteraz neregistrovaných hráčov. Sú tu hráči domáceho klubu, toto viac menej je zamerané skorej na masovosť ako na nejakú kvalitu. Čiže v tejto fáze sa jedná o kvantitu. Naši hráči sú na pomerne veľmi slušnej úrovni aj v rámci Slovenska, dosahujú úspechy aj dokonca v zahraničí, takže oni sú tu favoritmi. Či to už je Linda Majerčíková z druhej základnej školy, Paťko Hrabaj zo štvrtej základnej školy, alebo aj z prvej základnej školy Adam Deky, Joško Prokejn, Maťo Ďurana. Čiže máme tu svoje zastúpenie, ale ako som spomínal, v tejto fáze nejde ani tak o nejakú tú výkonnostnú kvalitu, ale podporiť ten stolný tenis v rámci toho okresu, kde už dlhodobejšie absolventuje súťaž jednotlivcov v tejto mládežníckej kategórii. No a potom, kto bude mať záujem a snahu dosiahnuť niečo viac v tom stolnom tenise, tak samozrejme, že tie podmienky sú pomaly neobmedzené, že my v podstate dokážeme zabezpečiť tréningový systém 4-krát do týždňa s postupnou účasťou na turnajov, ako sú krajské bodovacie turnaje, Slovenský pohár mládeže, až sa kvalifikujú majstrovstvá Slovenska samozrejme, no a potom aj medzinárodné turnaje. Nakoniec sa turnaja zúčastnilo 58 detí z 9 škôl Žiarskeho okresu. V kategórii prvý stupeň zvíťazil Filip Truben pred Miroslavom Minkom a Martinou Hrabajovou. V kategórii druhý stupeň zvíťazil Patrik Hrabaj pred Lindou Majerčíkovou a Adamom Dekišom.